Dobrý večer, priatelia. Určite si nemusíme robiť žiadne ilúzie, že slovenské zdravotníctvo je v skvelom stave. Vieme, že doslova živorí, prežíva. O to možno viac bolí niektorých ľudí, tak ako to už mnohí zistujú posledný mesiac. Ako sa dá urobiť zdravotná starostlivosť komplikovanejšia napríklad aj v samotnej Bratislave. Dlhodobo boli samotní Bratislavčania zvyknutí na pohotovostné lekárne. Jedna z nich je napríklad v Bratislavskom Ružinové. Čo sa ale zmenilo? Od 1.8. po dohode aj napríklad s Bratislavským samosprávnym krajom máte už problém v noci zohnať liek. To znamená, že keď ste nestihli si vyzdvihnúť, po prípade máte problém alebo máte doma choré dieťa, máte jednoducho smolu. Ja som bol dneska s jednými známymi sa pozrieť v Bratislavskom Ružinové, lebo sme zháňali túto lekáreň a podľa rozpisu mala byť k dispozícii. Došiel som na miesto a našiel som tam toto. Lenže podľa papiera, ktorý nájdete v ďalšom slajde, mala byť táto dispozícii, táto lekáreň od 2. do 6. septembra. To znamená, že ešte najbližšie 2 dní, vrátane dneška. A ako druhou mala byť pohotovostná, teda ak bereme pod pojmom pohotovostná, že je k dispozícii aj v noci, lekáreň v Bratislavskom nákupnom centre Vivo. Tam si to neviem moc živo predstaviť, že by tam bol nočný výdaj. A ako je to napríklad s pohotovostnou lekárňou Pokrok v Bratislave na Račianskom mýte, to si tiež netrúfnem povedať. Takže aké máte skúsenosti vy? Čo na to hovoríte vy?